nového videa. Dneska tu ideme hrať hru Minecraft. Nie je to reálny Minecraft, ale je to Craftman 5. A dneska by sme sa chceli dosiahnuť ku železu. Toto budú normálne diely, ako na Flag Wars, len to bude troška menej. Budem rád za like a za odber a môžeme ísť na to. Takže môžeme ísť na to. Ideme teraz si naťažiť také drevo. A potom by sme mohli, no teraz by sme išli naťažiť troška dreva. Ozvem sa vám, keď budem už naťažené. Takže môžeme si ísť vykraftiť crafting table. Akože v Minecrafte som celkom dobrý. Celkom, aspoň dačo. A mohli, nemám na čo zase sekerku. A teraz ešte sa vám ozvám, keď vykopem... Počkajte, ja som tu dačo videl. Takže toľko dreva asi trocha stačí. Môžeme si ísť troška toto vykraftiť. Dáme hudbičku. Necháme si 5 aspoň. Môžeme ísť kopať kamene. Čo to za kamene dáme? Už mám troška kamene, môžeme si vykraftiť všetky kamenné veci. Takže ideme spýtať meč, sekerka, krompáč, nie všetky, ale krompáč. A môžeme si dať tie ovečky, nebo čo dáme, mám tu jednu ovcu. Také jedno si vyberieme. Máme také sliepočky. A zatím, kým zabijeme tieto zvieratá, bol by som veľmi rád, keby ste dali like a odber. Blížime sa ku 5 odberateľom, máme zatiaľ 3, takže budem veľmi rád. Zabili sme prafa. No a keby ste mi dali fakt ten like a odber, by ma to veľmi potešilo. Takže budem reálne natáčať na tomto videa. Zastavíme toto, takže to je dobré. Takže som chcel ovečky hlavne. Tu sú. A rovno 2. Ovca. Si malá, strapatá, aj táto je malá strapatá. Rest in peace, ovca. Ešte sa na mňa tak pekne pozrela. Smutná. Rest in peace, ovca. Ja tu dačo počujem dajakého. Zaujíma. A ozvem sa vám, keď nájdeme ovečku šíp. Nenašli sme ovečky, ale našli sme kravu. A presne tam vidím jaskyňu, no jaskyňu to není, ale tak je to tak. A krava, kde si je? Som to moc seká, tak toto tak dám. Ni. Je, to sa mi hodí. Ja viem, že si troška nakraftil. A tu je rovno jaskyňa. Troška ma to ťaha dozadu. Počkejte, myslíte. Tak, to sa... Ja to tak dám. A asi môžeme ísť do kejvky. Len si musíme dať tuto. Crafting. Musíme si spraviť torčky. A môžeme ísť na to. Spravím nič. Vidíte? To je iba to. Toto nemá cenu ani kopať podľa mňa. A toto tu nechám.
mi do toho chlapťáka, tak si ho zoberiem. Keby som mal to, elixír, tak by som tam išiel, ale nemám ho. Takže dneska som možno točil jedno video. To je celkom dobré, ale no proste musíte si ho pozrieť. Dobre, poviem vám ho. Hral som Flag Wars, aj vtedy som hral Flag Wars. To vás možno budete baviť, ale mám na tom zliadnutý, takže neviem, že či budem pokračovať v YouTube kanáli. Ale ešte nie je všetko stratené, lebo mňa to baví, dúfam aj vás. Má to strašne málo zliadnutí, iba také 4 to má zliadnutia. To je nič. Takí youtuberi majú aj 1000 už za minútku a ja mám za minútu jedno zliadnutie, no tak rozdiel riadny. Takže ale ja nie som akože profesionálny youtuber, ja to iba teraz začal, ale sa nemusím dať také malé zliadnutia. Také čísla maličké. To je hrozné zatiaľ. Si ma nevšíma? Dobre, skeleton už páli. Chlapec. Ale ani ma netrápi. Neviem, vyskúšam. Bežím. Umrel som. Bory ti, tvoja creepery. Bežím preč. To si nedám. To nedám ani na 100%. Robík. Skúsim ho zabiť. Yes, zabil som ho. Ešte sa zastávam. Som noob proste. Ale čo mám robiť? Počkáme. No, takže čakáme, ale bojím sa ísť vonku. Takže skúsime si dačo zobrať. Ale ne, že by sme išli. Ideme dole, ideme do hlúbin. Aby toto nebolo také nudné video, tak radšej dačo budeme robiť. Ako nič. No a som mŕtvý. Jasné. Nikdy nepod seba. Proste, čo vám poviem. To je to. Neviem, kde som zomrel. Kde som išiel. Takže asi... Fuj, pavúk. Toto nedá, to je seka. Bože, prostý Minecraft. Poď, jeden v jednej rukou, hej? Poď. Vidíš to? To sú skillsy. Neviem prečo, ale chce sa mi dať to oko. No ma to nezabije nikdy. Kde? Hľadám moje miesto. Škoda, že som umrel. Ja som nepol vodou, však nie. Podľa mňa nie. Ja to nájdem, ale proste neviem, kde to bolo. Semiačko tu je. Bolo vlastne tak, kde na brehu, kde to tak. Tak, kde nájdem, ale... Či koľko stojí trhlina. Bežím a bežím. A už sú tam všetci. O Ježiš.
Takže zatiaľ bežím, dajte like a odber. A pre toto video stačí, prepáčte, že to je tak, toho videa je tak málo. Ale proste musím, lebo to zabijú, takže zatiaľ čau! Pavu!